Je posledný májový deň 31. Vitajte pri správach po slovensky. Dnes po obede došlo v Starej Pazove na ceste smerom na Novú Pazovu pri benzínovej stanici Oktan k reťazovej dopravnej nehode, pričom sa zrazili tri autá, respektíve dve osobné vozidlá a jedno kombi. K nehode došlo pravdepodobne kvôli neprimeranej rýchlosti a náhlemu brzdeniu. Najväčšia materiálna škoda bola spôsobená na treťom poslednom osobnom vozidle. Našťastie nikto tu nebol vážnejšie zranený. Na miesto nehody okamžite vyšli príslušníci polície Stará Pazova a presná príčina nehody bola do uzavierky nášho spravodajstva ešte predmetom vyšetrovania. Kvôli havarovaným autám sa v tomto úseku doprava spomalila. Apelujeme na účastníkov v doprave, aby dodržiavali všetky predpisy, aby jazdili primeranou povolenou rýchlosťou a udržiavali odstup. Dnes ráno sa niekoľko tisíc občanov zoskupilo pred budovou zhromaždenia obce Zvečan a rozprestreli štátnu zástavu Srbska dlhú 250 metrov. Protestujú pokojne. Prihovoril sa im bývalý predseda zhromaždenia obce Zvečan Srďan Milosavljević, ktorý ich vyzval, aby protestovali bez násilia a incidentov, aby nenapádali príslušníkov KFOR-u. Zopakoval požiadavky Srbov, najmä ako sú stiahnutie tzv. Kosovských špeciálnych jednotiek zo štyroch obcí na severe Kosova a Metochie a aby albánski starostovia zvolení 23. apríla nevstupovali do obecných budov. Príslušníci KFOR-u boli rozmiestnení na 30 metrov od budovy obce a okolo budovy a pred občanov natiahli ostnatý drôt. Okolo 66 tisíc žiakov tretích ročníkov štvorročných stredných škôl dnes skladalo skúšobnú štátnu maturu zo srbského, respektíve materinského jazyka. Testovanie sa realizovalo v 509 štátnych školách a v 70 súkromných. Žiaci vo všetkých troch staropazovských stredných školách začali riešiť testy o 9. hodine a skúšobný deň trval do 12. Ako povedal riaditeľ gymnázia Branka Radičeviča v Starej Pazove Milan Markovič, na gymnáziu túto skúšobnú maturu absolvovalo 108 žiakov, na ekonomickej škole 110 a na technickej okolo 105 žiakov. Červený kríž Stará Pazova dnes organizoval mimoriadnu akciu dobrovoľného darovania krvi, ktorá trvala od 8. do 14. hodiny a transfúzne vozidlo bolo zaparkované pred budovou obce. Ako vysvetlila Jasna Živkovičová Petrovičová z Červeného kríža, darcom môže byť dospelá zdravá osoba do 65 rokov, ktorá váži viac ako 50 kg. Muži môžu krv darovať raz za 3 mesiace a ženy raz za 4 mesiace. Nás zaujímalo, čo sa deje ďalej s darovanou krvou. Zas sa zistuje, ktorá je krvná skupina a na ten spôsob bukvalne môžeme posielať pacientov, ktorí potrebuje tá krv. A môže sa pred odberom jesť, piť? Áno, môžete, ale niž z mastnú, ale niž sladko. Znamená suchá pereca, kýfla, alebo tako voľač. Čo v prípade, ak niekomu je zle na tom kresle? Áno, niž, zodvihneme postie, dávame vodu a je presne to je to, lebo len tlak sa spustí a my ho na ten spôsob zodvihneme. Toto je už štvrtýkrát, čo som prišiel. A dávam jednoducho skrz toho, že proste chcem pomôcť tým ľuďom, ktorí to potrebujú, pretože sa ako osobný nikdy nevieš, kedy aj sám budeš potrebovať, tak radšej proste, keď máš možnosť, dáš. A z druhej strane aj jednoducho chcem proste podporiť tú takú iniciatívu. Pre doplnenie v Starej Pazove dnes na túto výzvu zareagovalo 84 občanov, z nich 66 zdravotný stav umožnil, aby krv aj darovali. 66 po 450 ml krvi. Staropazovčania dnes spolu darovali 29,7 litrov krvi. 14. júna bude Červený kríž slávnostne odovzdávať ďakovné listy všetkým darcom zo staropazovskej obce. Žiaci 23. októbra z Golubiniec včera popoludní navštívili RTV Stará Pazova. Návšteva bola zorganizovaná v rámci predmetu Mediálna gramotnosť. Žiaci boli nadšení, že mali príležitosť vidieť zákulisie televíznej aj rozhlasovej produkcie a naučili sa niečo nové z oblasti novinárstva. Svoje otázky mohli klásť priamo novinárom a ostatným členom televízneho tímu, čím získali dôveryhodné odpovede z prvej ruky. Vedenie RTV Stará Pazova vyjadrilo spokojnosť a vyhlásilo, že je dôležité
dôležité, aby boli mladí oboznámení s prácou v médiách a aby pochopili, nakoľko je dôležité, aby sa informácie šírili tým správnym spôsobom. Pozvánka na zajtra do knižnice. Predstavená tu bude zbierka poézie Ľudkice autorky Jeleny Puchačovej. Podujatie začína o 19. hodine a v rámci programu sa okrem autorky prihovoria profesorka literatúry Liliana Kremičová, doktorka filozofie a poetka Valentína Čizmárová. Za vydavateľa vystúpi Jelena Krstičová a prítomní si vypočujú aj recitátorku Jelenu Metikoš-Michajlovičovú. Ešte jedna zaujímavosť. Zajtra sa v Belehrade v Galérii 73 o 19. hodine bude slávnostne otvárať podujatie s názvom Dni slovenskej kultúry, v rámci ktorého zajtra o 19. sa otvorí samostatná výstava slovenskej vojvodinskej výtvarníčky Emílie Valentíkovej Labátovej. V útorok o 18.30 tu bude usporiadaný literárny večierok, na ktorom vystúpia profesor Michal Harpáň a Zdenka Valentová-Beličová. Srbsko sa v šachu stalo silnejším potom, ako sa dvaja šachisti Rusi teraz už so srbským občianstvom dostali do top 50-ky sveta. Sú to Aleksandar Pretke a Alexej Saran. Nie je tajnosťou, že sa rozhodli súťažiť pod zástavou Srbska kvôli konfliktom medzi Ruskom a Ukrajinou. Tým sa náš tým Aleksandra Indiča a Velimíra Iviča rozrástol ešte o dvoch vynikajúcich hráčov šachu, s ktorými sa reprezentácia Srbska stáva o mnoho silnejšou. Ako povedal predseda Šachového zväzu Srbska Dragan Lazič, čoraz viac šachistov zo zahraničia chce prejsť na srbský rating zoznam. Vo štvrtok podobne ako dnes oblačno, občasné slnečné intervaly a ku koncu dňa môžeme očakávať dážď. Teploty v rozpätí od 15 do 25 stupňov, slabúčky vietor zafúka prevažne z južnej strany. A na záver meninová rubrika. Blahoslava a Ivona oslavujú dnes, Aleš a Žaneta zajtra. Krátke správy v slovenskom jazyku sú pri konci, príjemný zvyšok dňa.